je Budvaja. Jano, máme ísť za tebou? No, akože keby ste mi pomohli, to bola jeba, ale... Brácho, ale nemusíte, tak prežijem, neprežijem, to je jedno. Tak to nie, to je tímová hra. Koľko to je niekto pri mne? Ne, však počkaj, ideme za tebou. Ale mám taký pocit, že to nestihneme. Brácho. Na čo tej značke sú? Knokol som jedného. Koľko traja po mne jebu? Jan, či vydrž, Erk? Pomaly dopíše hlavne. Tak kurva, no. Neboj sa. Zabil som ja ho. Mám to mám vyrátane do piče. Pozri,